Tento letný tvarohový cheesecake chutí úplne ako rýbezľová zmrzlina a dnes vám ukážem, ako si ho môžete pripraviť aj vy. Ako prvé som si na záhrade nazbierala čerstvé rýbezle. Sú v sezóne, takže bola škoda ich nevyužiť, ale samozrejme môžete použiť, čo máte práve v záhrade alebo v obchode. Potom som si pripravila cesto z múky, práškového cukru, štipky soli, vajíčka, prášku do pečiva a poriadne zmäknutého masla, ktoré som nechala zmäknúť vonku na slnku. Všetko som rukou spracovala do jednotného cesta. Na tento recept vôbec nepotrebujete mixer, pretože cesto je hotové naozaj za pár minút. Hotové cesto som odložila na 30 minút do chladničky a medzi tým som si vyslala formu papierom na pečenie. Na náplň som použila hrudkový tvaroh, ale aby v ňom neboli príliš výrazné hrudky, trochu som ho popučila pučidlom na zemiaky. K tvarohu som preosiala práškový cukor, pridala som vanilku, detskú krúpicu a najemno nastrohanú citrónovú kôru. Vajíčka som si rozšľahala zvlášť ešte predtým, než som ich pridala k tvarohu. Ako posledné som rozpustila maslo a kým trochu chladlo, obrala som rýbezle zo stopiek a poriadne ich umyla. Vychladnuté maslo som potom pridala k tvarohu a všetko dôkladne premiešala. Cesto z chladničky som si najprv rozvarkala, pretože som si myslela, že ho do formy elegantne premiestním. To sa mi ale vôbec nepodarilo, takže som ho tam jednoducho povtlačila prstami. Výsledok bol síce o niečo rustikálnejší, ale chutil úplne rovnako. Na cesto som navrstvila tvarohovú náplň, na vrchu som ju pekne uchladila a pridala som ešte žlté maliny a ďalšie rýbezle. Po upečení je najlepšie nechať koláč úplne vychladnúť, ideálne ak si cez noc oddychne v chladničke. Viem ale, že práve toto čakanie býva na celom recepte najťažšie. Rýbezle patria medzi moje najobľúbenejšie letné ovocie, takže som rada, že nám rastú na chate v záhrade. Aké je vaše obľúbené letné ovocie a čo z neho najradšej pečiete vy? Dajte mi vedieť v komentároch. Pa pa!